Vítaj v Mabáku. Riešením nerovnice v čitateli x-1/ v menovateli x+2 je väčšie ako 1 je množina po a. Otvorený interval -2, 1, otvorený interval. Po b, zjednotenie dvoch otvorených intervalov -nekonečno až -2 s intervalom 1 až nekonečno. Po c, otvorený interval -2 nekonečno. Po d, prázdna množina. A po e, otvorený interval -nekonečno až -2. Najskôr musíme spraviť tabuľku, kde budeme dosádzať x-ové hodnoty, starostlivo vybrané okolo nuly, do výrazu na ľavej strane nerovnosti. Ja som si vybral čísla -10, -9, -8, -5, -2, -1, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 8, 10. Tie som dosadil do ľavej strany nerovnice a vyšli najskôr kladné hodnoty, potom sa preklopili okolo prázdnej množiny do záporných hodnot, ktoré postupne prechádzajú cez nulu až do kladných hodnot. V tabuľke sa nachádzajú tri zaujímavé čísla. X rovné -2 dáva prázdnu množinu, lebo v menovateli je nula. Hodnota v nule je -1/2 a hodnota v jednotke je nula. Keď si tieto hodnoty zobrazíme do súradnicovej sústavy, v -2 získame prerušovanú zvislú čiaru. To znamená, že táto hodnota -2 do celej množiny patriť nebude. Hodnota v nule bude na y-novej osi v hodnote -1/2 a bod 1 alebo hodnota 1 sa zobrazí do nuly. Inak povedané, nulové body alebo také body, ktoré majú aspoň jednu nulovú súradnicovú hodnotu, sú priesečníky s osou x a y. Zobrazením hodnot -10 až -5 do súradnicovej sústavy získavame jedno rameno grafu tejto funkcie, ktorá je vyjadrená ľavou stranou celej nerovnice. Aby bol kompletný, ešte vypočítame hodnoty pre -4 a -3, čo je 5/2 a 4. Ako si môžeme všimnúť, s postupujúcou hodnotou x ďalej a ďalej do -nekonečna, hodnota y, respektíve ľavá strana celej nerovnice, sa postupne približuje k číslu 1. Inak povedané, čitateľ je o trošku väčší ako menovateľ a tým pádom čím menšie číslo x, tým bližšie bude táto hodnota k jednotke. S tým, že tú jednotku nikdy nedosiahne. Môžeme si všimnúť, že hodnoty, ktoré idú na od -2 sa postupne zväčšujú. A zväčšujú sa takým spôsobom, že čitateľ bude pre veľké x-ové hodnoty o trošičku menší ako menovateľ. To znamená, nikdy nepresiahnú hodnotu +1. Oni sa totiž smerom do plus nekonečná pre x-ovú hodnotu približujú k čísle 1 zo spodu. Grafom výrazu x-1/x+2 je hyperbola s asymptotami x rovná sa -2, y rovná sa 1. Podľa zadaného výrazu ľavá strana musí byť väčšia ako jednotka. To znamená, jednotku zvýrazníme prerušovanou čiarou, keďže tam nie je rovnosť. A budú to všetky hodnoty v grafe, ktoré sú väčšie ako táto jednotka. To znamená smerom nahor. Priesečník týchto hodnot a grafu výrazu na ľavej strane je práve ľavé horné rameno tejto hyperboly. A tým pádom riešením celej nerovnice sú také hodnoty x, ktoré padnú na toto rameno. A tým pádom hodnoty x patriace od -nekonečna do -2 otvorený interval. Riešením tejto úlohy je teda možnosť e, -nekonečno až -2 otvorený interval. Ak sa ti video páčilo, daj mu like, pomôž kanálu Mabak rásť tým, že mu dáš odber a pošli toto video kamarátom a kamoškám, pokiaľ vieš, že im môže pomôcť. Čau.